Po oslavách z tého výročia vzniku Československej republiky sa v Skalici uskutočnila ďalšia významná udalosť pripomínajúca toto obdobie. Za účasti premiéra Petra Pellegriniho a ďalších členov vlády bola 6. novembra na Mestskom úrade odhalená pamätná tabuľa na počesť z tého výročia príchodu dočasnej Československej vlády do tohto mesta. Do Skalice 6. novembra 1918 prišli oficiálni predstavitelia poverení Československým národným výborom v Prahe Vavro Šrobár, Pavel Blaho, Ivan Dérer, Anton Štefánek, Kornel Stodola a Štefan Janšák, aby prevzali a viedli verejné veci nového štátu. V meste ich podľa dobovej tlače vítalo asi 5000 ľudí zo Skalice a okolia. Podľa dostupných historických análov si po príchode rozdelili právomoci. V ten istý deň vystúpili ešte v Holíči a v nasledujúcich dňoch v Malackách, v Trnave a v Senici. Príchod dočasnej vlády pre Slovensko na Skalickej radnici už predtým pripomínala pamätná tabuľa, odhalená ešte pri príležitosti 10. výročia vzniku Československej republiky v roku 1928.